Zombies. Ahoj kamarádi. Poďme sa... Tá doska sa zase pohla. Počkajte. No. Povedzte číslo od 1 do 10 miliónov. Pardon. Tá doska sa zase pohla. Toto je doska Yard, vyrobená v Španielsku, medium concave, 8,25, 31,89 HLC, MFG, 006994. Potom je tam nakreslené, flašky sú už otvorené pri fontáne, kvapka letí k nám na zem. Táto doska je doska Yard. Yeah.